Nyitóan nyitok már, ugye fogok hologramból, de arra köszönöm, hogy valamit tekintítünk. Ale to hovorí, ale máme teda zaujímavejšiu akciu pred nami. Najmenšie lietadlo dnešnej Airshow Suchoj 31M je špeciál pre akrobáciu a za riadením sedí pán Dušan Šamko z Košíc. Napriek tomu, že všetci piloti, alebo prevažná časť pilotov začínala v aeroklube, tak postupne prechodom na veľké aeroplány v tom aeroklube sa už ako si prestali lietať, ale venujú sa tomu lietaniu. Ale vidíte, toto robí jeden človek, ktorého zamestnaním je niečo úplne iné. A ten dokáže na tomto Suchoji, tom vysokošpičkovom akrobatickom malom aeropláne, neuveriteľné figury. Na chrbáte tlačená figura, záporné preťaženie, krsta tlačí z chrbta alebo zo sedacej časti do hlavy, kompletný premet. A na zostupovej časti boli ešte na etapy výkruty. A ideme do sviečky. Až do zastavenia, ešte aj konkurencia, nejaká vrana tam sa práve bota. Pozrite, ako vietor zanáša to lietadlo v smere dráhy, na chrbáte je pád, prekvitnutie prakticky bez rýchlosti, štvrtý krút na zmenu smeru. Pre ňa platí to isté, taká isté je istá myslenie ako pre vojakov, že nesmie ísť na divákov. Duša Šamko je náš špičkový akrobát, najlepší akrobát vlastne. Všimnite si zastavenie lietadla teraz. Súvraz po pravém krídle. Strmé klesanie, štvrtý krúk naspäť. Roztočenie v tej istej polohe, zastavuje to úplne presne do tej, toho smeru, ako aj vždycky začína. Kopaný výkrut na vrchole až do autorotačného pohybu. Jako hore, tak aj dole. Dušan tam sa nechodí, ale je to mimo divákov stále. Za skopaný vrchýl na vrchole tej krypty. Napriek rôznostrašným pohybom, tak na vrchu, pokiaľ sa ten aeroplán otáča, tak vlastne bez aerodynamických síl, toto sú kopané výkruty, keď už to naváhanie lietadla nie je také rôznostrašné, ako to vyzerá, lebo on doslova sa pohybuje autorotačnými prvkami bez veľkých vplyvov aerodynamických síl. Toto je jediné lietadlo, ktoré v Slovenskom národnom aeroklube, alebo jediné lietadlo tohoto typu, ktoré máme na Slovensku pre špičkových akrobatov. Roztočí to na jednu stranu, potom na druhú, zakýva s tým, pane Bože, však už ani neviem, ktorým smerom pôjde. A komentujte, prosím, takéto figury. Samozrejme, o to ťažšie to má on, ale on musí aj vedieť, že ktorý sa nám chce ísť. Ktorý strnečko rozbieha a zasa hore kopco. Na chrbáte. A teraz to tlačenie je veľmi nepríjemné, bo krv sa hrnie do hlavy a niektorým slabším povahám sa popraskajú a žilky vonku od toho pretlaku krvi. Hlava je vonku v kruhu a všetka krv sa ženie z celého tela ten stĺpec do hlavy. Na vrchole dotiahnutím riediacej páky je do normálu. Polný kruh, štvrtý kruh. A tam, kde sme aj boli, opäť hore kopcom. Jeden výkru, druhý, tretí a až do Lomcováku na vrchu. Tak vážený niekto, kto si to si vymenil. Je to výsada určitej skupiny ľudí. Nie každý môže akokoľvek mať rád vietanie, je ochotný si naťahovať
no hubu takým spôsobne ako práve títo akrobati piloti. Isto nad zemom na chrbáte. Zatýva nám pekne do normálnej polohy. A v zátačke ešte výkrut, aby to nebolo také jednoduché. Trenérom Dušana Šamku bol jeho predchodca a náš úspešný pilot Palo Šičo, žiaľ, ten už nie je medzi nami, zahynul tragicky. Jedným aeroplánom sa zázraky robiť nedajú. Slovenský národný aeroklub mal dve čísla. V tomto leteckom dni boli to očovskí Bačovia, z ktorých sme videli teda len polovicu, kedy plachtári lietali, motorári neleteli, lebo motorári museli uvoľniť miesto všetkým tým nakopeným aeroplánom. Zajtra očakávame, že uvidíme rovnaký program ako dnes. A